som a teraz chápem, že som šťastie z pekla mal. Obraz vôbec neklamal, je nádherná. Teraz viem už, že jej krása nebol žiadny výmysel. Našiel som to, čo som chcel, je nádherná, nádherná. Bars má povesť, akú má, pyšná, nadutá a zlá. Zvonka trpká ako jed, znútra sladká stá jak med. Pevná skala, čo jak kvet, sa vo vánku chce kvieť. Pyšná, no nádherná. Prečo tu nie je? Čo robí? Kde je? Čo sa to deje? Bdiem a či sním? Veľmi mi chýba. Je to snáď chyba, že chcem byť iba stále pri ňom a s ním. Keď som s ním, lietam v snoch, snívam stále o nás dvoch. A v tých snoch vždy padám z nôh, to sa smie po boskoch. V hlave mám krásny zhon a tou príčinou je on. Asi preto, že ho vážne rada mám. Aspoň chvíľu smieť blúdiť a nájsť sa zas v ňom. Iba preňho hneď túžim byť lepšia, než som. Aká som? Kto to vie? Ja už nie, len on sám. Prečkaj dážď a chlad, výchor aj mráz, daj nech netieni jej hnev a zář. Ten, kto vie mať rád, vníma jej hlas, kvitne tebe, kvitne mne, kvitne nám dvom vzájomne, kvitne tomu, kto ju nechá rásť. Nechaj lásku rásť. Takéto veľké potlesky posielame hercom, aby ste videli práve teraz ukážku. A myslím si, že už aj tak celkom slušnú ukážku.